Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako nastaviť dopravu v Shopify. Najprv prejdeme do nastavení kliknutím vľavo dole, potom klikneme na doprava a doručenie, následne klikneme sem ešte raz. Ak sa posunieme nižšie, uvidíme prepravné zóny. Štandardne to bude asi Nemecko, Európska únia a medzinárodné. Odporúčam najprv vymazať medzinárodné, lebo máš len 3 zóny, inak totiž nemôžeš nič pridať. Klikni na 3 bodky pri medzinárodné alebo Európskej únie a vyber vymazať. Vymažme Európskej únia a pridajme novú prepravnú zónu. Klikneme na pridať prepravnú zónu. Potom sa posuň dole a pozri, kam chceš posielať. Zoberme si napríklad Francúzsko. Môžeš pridať viac krajín kliknutím sem. Potom klikni na hotovo. Teraz musíme pridať naše sadzby. Klikneme na toto tlačidlo, tu si vyber sadzbu dopravy podľa potreby. Napríklad Express International, kde zadáme cenu. Zisti, koľko ťa to bude stáť. Povedzme 10 eur a klikni na pridať podmienené ceny. Môžeme to nastaviť podľa ceny objednávky. Do 99,99 eur platíš 10 eur za dopravu, na túto sumu bude doprava zadarmo. Takto by to malo vyzerať. Najprv pre nižšiu cenovú kategóriu. Klikni hotovo, znova pridať sadzby, cena 0 eur, minimum 100 eur. Na túto sumu je doprava zadarmo. Klikni hotovo a sadzba je pridaná. Samozrejme môžete to upraviť pre vašu situáciu. Klikneme na uložiť a uvidíme, že zákazníci vo Francúzsku nemôžu platiť, lebo región nie je v trhoch. Klikneme na prejsť na trhy a budeme presmerovaní na Európsku úniu. Klikneme na späť, potom na pridať trh a v mojom prípade pridáme Francúzsko. Tento trh nazvem Francúzsko, kliknem sem a vyhľadám Francúzsko. Potom naň kliknem a kliknem na pridať trh. Ak ich máte viac, musíte vybrať viacero. Klikneme tu a pri doprave uvidíme, že naše nastavenia boli použité. Keď sa vrátime na dopravu a doručenie, klikneme sem a pri Francúzsku vidíme, že je všetko nastavené. Takto jednoducho nastavíte dopravu v Shopify. Ak vám video pomohlo, potešil by ma like. Dovidenia.